mali ste veľa telefonátov, nebol medzi nimi aj jeden s nejakou pomôckou možno na na trénovanie? Dva. Už boli dve pomôcky. Prezradíte aj odkiaľ? Nie. Na záver ešte sa snáď vrátim k téme. Fanúšikovia, tí vám vyjadrili veľkú podporu. Máte pre nich nejaký odkaz? Ja myslím, že ja som ich celú sezónu nejakým spôsobom chválil, pokiaľ to pozvanie bolo na takej úrovni, že to mužstvo to pocítilo. Ja som aj s nimi trošku rozprával, teraz už to môžem povedať, že nikdy som celej sezóny sa s nimi nestretol, nejak s tým vedením, mimo tých akcií, ktoré sa spravili, poviem, že tá červeno-čierna noc alebo niečo podobné, ale napríklad s pánom Galbami som sa stretol prvý raz som. Som vás skôr naživo poznal po tomto mojom odvolaní, kde mi v mene toho ich združenia, alebo by som to nepovedal, že mi poďakovali a dali mi otázku, že keby sa stalo niečo také, že či by som sa vrátil, tak tam som odpovedal, že to musí prísť tá situácia a potom by som vedel, čo ďalej alebo ako. No a tretie, že by sa rádi stretli s majiteľom klubu. Takže to bolo taký náš rozhovor krátky s nimi a ja som im tam poďakoval za to, že teda mi ma podpozovali. Na druhej strane, myslím si, že treba, aby tí fanúškovia sa povedzme správali tak, ako boli v Ružomberku, kde bola spokojnosť, že sa nič nestalo. Aby sa tie incidenty, ktoré sa stanú, to stojá klub. Peniaze, to viem pocítiť, že neostali na tú disciplinárku, keď sa to má platiť, je to škoda, pretože na jednej strane obrovská sná z ich strany ten klub pozbudiť, reprezentovať, pripraviť alebo pôsobiť na tom ústav, v tom kladnom, na trénerov, že nás nutia, že sme kontrolovali, nás nutia, aby sme robili aktívne, sa tak určitým spôsobom, alebo ten dojem to kazí, pokiaľ príde nejakým tým incidentom, neuvážené veci a stane sa, povedme, alebo aj v tom prípravnom zápase z Líne, kde beží do ihriska, preruší zápas. Tu si myslím, že to ako dobrý a verný fanúšik pri tom ústvu nerobí, že tam tie oslavy, prosím, keď je oslava zápasu a v sedici, že potom beží a oslavovali to naše víťazstvo, to by som nejak neodsudzoval špeciálne, keď je to zakázané, viem o tom. Kde musí zasávať polícia alebo podobne. Tak to je škoda, že tu narobia kus dobrej roboty na jednej strane a potom sa to pokazí nejakým incidentom. To by sa mali vyvarovať toho, tak jak pre nás platí, že sú určité pravidlá, tak začali platiť aj určité pravidlá pre fanúšikov, že aká je norma pozbudovania, čo sa môže, čo sa nesmie. Takže toto by som tam videl také, ale ja teda väčšinou, ja to hovorím, milo som bol prekvapený, napríklad keď prišli na pohár zo Spiskej, že krásne nás pozvali v robotný deň, hrali sme Spiskov, kde preli boli mača, by to mal byť samozrejme postup, ktorí nás tam prišli pozbudiť a ja myslím si, že sme im spravili radosť do Nemšovej, že to, alebo povedzme, milo sme boli prekvapení do toho Zlína na ten zimný turnaj český, kde sme boli prihlásení, že prišli nás pozbudiť a potom najprv sme sa veľmi tešili a potom sa to pokazilo v tým dejaním, vyskáním, házaním tých svetlí známeru dráhu, kde potom ten pohľad na nich bol trošičku taký, že hovorím, že na jednej strane aj dali peniaze do toho, zainvestovali kus dobrej roboty a potom to takto pokazia, že to je škoda. Ste Trnavčan, Spartak, trénovať, to bol váš sen. Napriek tomu, čo sa teraz stalo, zostane pre vás ten trnavský Spartak, alebo povedzme Trnava stále číslo jedna? Ja som to už prezentoval, ja sa za to nehambím, ja som hovoril, že ja Trnavu milujem, ja z Trnavy neodídem, ja tu chcem byť, zostať. A neviem, že to mesto teda mám rád, že som sa tu narodil, tak štadión Spartaka je vždy a bol pre mňa takým chrámom a ja som ho nikdy neobyšiel. To znamená, že to nie sú žiadne nejaké také, slova, ktoré by som plýtval, lebo by som sa chcel niekomu robiť. Ja to tak cítim.
pre mňa to tak je a ja skrátka na ten štadión prichádzam s takou naozaj veľkou pokorou, lebo si zažil som a videl som a i keď som nehral za to mužstvo to prvoligové, lebo bol som v tom kádri asi na dvoch prípravách, videl som, zažil som, no prešiel som mládežníckymi všetkými tými ústvami, takže ja k tomu klubu mám naozaj vzťah taký, by som povedal. No, neviem, ak by som to nazval, ale teda nechcem opakovať to slovo, ale ľúbim aj ten klub, tak je to myslím.